Milí poslucháči a poslucháčky, vítajte pri špeciálnej epizóde podcastu Záhrada, ktorú sme pre vás nahrali so včelárom Tomášom Blaškovičom. A v tejto krátkej špeciálnej epizóde sa budeme rozprávať o tom, ako vzniká med, ako si vybrať kvalitný med, čo si všímať pri jeho kúpe a dozviete sa aj to, ako ho skladovať a vysvetlíme vám aj niekoľko mýtov a legend, ktoré sa práve s medom spájajú. Vítajte, Tomáš. Ďakujem, dobrý deň. Stáva sa, že sa stretávate s nejakými mýtmi, ktoré doteraz musíte možno ľuďom, ktorí nie sú takí znali v tejto oblasti, vysvetľovať? Že s akými mýtmi sa najčastejšie stretávajú včelári? Rozmýšľam. Veľa mýtov je samozrejme okolo kvality medu. Uh-huh. Vždy sa ma ľudia pýtajú, proste, aby som im povedal jednoduchý spôsob, ako rozpoznať kvalitný med od... Tú otázku tu mám aj ja. Nekvalitného. Takže môžeme k nej možno rovno prejsť. Poďme na to. A ja musím všetkých takýchto ľudí veľmi sklamať, pretože žiaden jednoduchý recept neexistuje. Uh-huh. A poviem to opäť na príklade, je to veľmi podobné ako pri vínach. Jednoducho, ak tomu nevenujete čas, nevenujete tomu nejaké úsilie, tak v podstate nemáte šancu rozpoznať kvalitu vín. Ako rozpoznáte, že toto mi chutí viac, toto možno trošku menej. Predo mňa, keď postavia víno za 200 € a za 3 €, tak rozpoznám, ktoré je to kvalitnejšie, ale už keď postavia predo mňa fľašu, ktorá stojí povedzme 20 € alebo 30 €, tak nevedel by som povedať. Nevždy samozrejme tá cena korešponduje s kvalitou, ale povedzme si, že korešponduje s kvalitou, hej, tak nevedel by som povedať. Alebo určite by som nevedel povedať, z ktorej je dané víno oblasti, častokrát by som nevedel povedať, z akého je viniča. Rozhodnal by som, že áno, toto je červené, áno, toto je biele, hej. Ale už by som jednotlivé odrody mal problém rozpoznať a podobne. Čiže s medmi je to veľmi podobné. Jednoducho je to potravina ako každá iná. Ak chcete vyslovene vedieť rozpoznať kvalitný med, tak musíte mať oddegustované, musíte mať nejaký prehľad a už vôbec sa to nedá iba cez obal. Hej, že proste, že ten med neotvoríte, neochutnáte alebo... Tak ja sa inak opýtam. Mnohí ľudia, napríklad aj moji rodičia, ktorí žijú mimo Bratislavy, majú svojich dodávateľov medu, majú včelárov, u ktorých vždy ten med kupujú. Dá sa kúpiť kvalitný med aj napríklad v supermarkete? Určite áno. A nevieme na pohľad zistiť, že ktorý je lepší. Lebo niekedy ja si pamätám, že sa hovorilo, ale teraz ja to dopletiem určite. Neviem, či to bolo, že taký stuhnutý med, alebo práve, že tekutejší med, že ten určite ako není docukrovaný, že ten je dobrý, ten je kvalitný. To sa nedá takto povedať. Takže toto je ďalší mýtus, výborne. Nedá sa to takto povedať. Skladovaním nezíska lepšie vlastnosti. Čiže med nie je archívne víno. Med je najkvalitnejší vlastne, keď sa vytočí a dlho sa neskladuje. Každá manipulácia s medom o niečo znižuje jeho kvalitu. Čiže či už dlhodobé skladovanie alebo zohrievanie medu. Med je optimálne skladovať do 15 stupňov Celzia. Udáva sa, alebo hovorí sa, že med by sa mal skladovať pri izbovej teplote. Ja na to vždy hovorím áno. Izbová teplota u mojej babky bola iná ako izbová teplota u mňa v byte v Bratislave. Na toto treba pamätať, je to stále potravina. Maslo si tiež nenecháte mimo chladničky, mimo chladničky na linke. A môže sa med pokaziť? Môže sa pokaziť a ja hovorím, že chvála Bohu, že sa môže pokaziť, lebo keby, a to teraz sa bavíme o tom, že môže rozkvasiť, keby med nemal túto vlastnosť, tak by sme nemohli vyrábať medovinu. Čo sa týka rozkvasenia, tak opäť je to med, aj keď nakvasí trošku, ak sa vám to stane, že vám trošku rozkvasí med doma, nemusíte ho vyhadzovať, on nestráca žiadne nutričné vlastnosti, je iba senzoricky mierne poškodený, že je cítiť, že hej, môžete ho kľudne použiť do pečenia, napríklad do varenia a podobne. A ak vám to nevadí tá chuť, tak kľudne ho môžete aj priamo konzumovať. Nie je jedovatý. Neublíži vám vôbec. No a prečo med vlastne kvasí alebo rozkvasí? Tak tomu sa môžeme povedovať, to je dobrá téma. Med je roztok cukrov v podstate. Obsahuje približne
18% vody a ostatné sú rôzne látky, najmä cukry. Ja sa pri tomto zastavím, že čo myslíte, prečo vôbec včely robia med? Prečo? Lebo oni sa živia nektárom. V podstate. Uh-huh. Hej, že prečo z toho nektáru si dajú tú prácu a robia med? Neviem. A je to úplne rovnaký dôvod, prečo vy z ovocia robíte lekvár. Prečo si neuložíte slivky tak nazberané na zimu? Aby som si ich udržala. Lebo by vám rozkvasili. Čiže to vyslovene kvôli tomuto rozkvaseniu. Keby ste dali slivky len tak, ako do nádoby a nechala si ich cez zimu, tak ich o pár týždňov môžete vypáliť akurát. Čiže to, čo včely robia, je, že odstraňujú z nektáru vodu, vlastne ten nektár zahustujú, pridávajú tam aj nejaké enzymy a ďalšie látky, štiepia niektoré cukry, ale tá hlavná úprava spočíva v tom, že odstraňujú v podstate z nektáru vodu. A to je dôležité preto, že vytvárajú takzvané v tom nektári alebo následne v tom mede takzvané fyziologické sucho. A čo to vlastne je? Baktérie, kvasinky a ďalšie mikroorganizmy v tom nektáre sa prirodzene vyskytujú, sú aj v každom mede. To, čo im bráni v raste a v tom, aby sa množili, aby ten med rozkvasil, je práve to, že je tam vytvorené to fyziologické sucho. Je tam tak nízka koncentrácia vody a tak vysoký osmotický tlak, že keby tam tie kvasinky chceli sa množiť a normálne fungovať, tak vlastne by ten cukor z nich vytiahol bunkové šťavy, že by ich vysušil. Čiže oni tam síce sú, ale sú zapuzdrované, sú inaktívne a čakajú na svoju príležitosť. Ako náhle sa ten med nariedi, tak vlastne a to fyziologické sucho sa naruší, tak tie kvasinky môžu začať fungovať a môže ten med rozkvasiť. Môže sa to diať aj bez toho, aby sa ten med nejakým spôsobom zvonka nariedil. Častokrát stačí, že ten med vykryštalizuje. Lebo kryštalizácia opäť z fyziky, čo to je? Máte roztok, kde vám začne tá látka, ktorá je v tej vode rozpustená, vám začne kryštalizovať. Ale tá voda nezmizne. Čiže vám vyrastie kryštál toho cukru a tá riedka fáza v tom pohári sa neustále narieďuje, až môže opäť dospieť do bodu, kedy to fyziologické sucho sa naruší, tie kvasinky sa môžu presadiť. Takže ak vám med rozkvasí, tak častokrát je to med, ktorý je skryštalizovaný, častokrát je na vrchu, na pohári taká tenúčka vrstva, také riedkej fázy rečieho medu, ktorá môže začať, väčšinou tamto začne, že môže začať kvasiť. Takže toto je inak jeden z dôvodov, prečo veľkí predajcovia v hypermarketoch a tak vlastne ten med ponúkajú v tekutej forme. Ono skôr ako sa naflašuje, tak ten med sa tepelne rozpustí, ak je skryštalizovaný, aby sa zaručilo, že dostatočne dlhý čas vlastne tam bude zachované tie vlastnosti medu, ktoré bránia tomu, aby med rozkvasil. Takže aby som to uzavrel. Ak si kúpite med a je skryštalizovaný, aby som neodkladal jeho konzumáciu, lebo väčšinou tá riedka vrstvička je na vrchu, takže keď si nej ujedáte, tak vlastne tomu medu sa nič nestane. Dobre, čiže vlastne na takú konzumáciu, teda že nechceme ten med dlho skladovať, tak je ideálne práve kupovať ten kryštalizovaný med. Dá sa to takto nejako povedať? Je úplne jedno, aký si med kúpite, len on vám, tam je veľmi dôležitá tá skutočne skladovať ho v dobrých podmienkach. Keď si kúpite, veľa ľudí ak si kúpi od včelára, tak si kúpi na celý rok med, hej, že keď majú svoj kontakt na včelára a kúpia si pre rodinu na celý rok častokrát niekoľko desiatok kil medu. Tak keď si kupujete takto do zásoby, tak odporúčam ten med skutočne, ak ho chcete pol roka skladovať, povedzme, tak by som ho dal buď do chladnej komory, alebo ak máte také priestory do pivnice, alebo ak nie, tak do chladničky. Nič tým nepokazíte, naopak. Ďalším faktorom, ktorý znižuje kvalitu medu, je UV žiarenie alebo slnečné žiarenie. Hej. Čiže klasika, skladovať na suchom, tmavom a chladnom mieste. Jasné. Je pravda, že med z rôznych kvetov môže mať akoby rozdielne účinky na zdravie? Môže.
Samozrejme. Je to v podstate tiež, keď si robíte bylinkové čaje, každý môže mať iný účinok a nektár je vlastne, to je to z tých kvetov. Hej? Čiže máte skoncentrované vlastne tie látky, ktoré sú v tých kvetoch, alebo ak je to z byliniek, tak v tých bylinkách. Dá sa teda povedať, že ktorý med je najzdravší? Nedá sa to takto povedať? Ja by som ľuďom odporúčil skôr sa na med pozerať v prvom rade ako na potravinu. Uh-huh. A častokrát naše telo veľmi dobre vie, čo potrebuje a to, čo v danej chvíli potrebujeme, tak na to máme najväčšiu chuť a to nám aj najviac chutí. Takže úplne najjednoduchšia rada je, že kupujte si taký med, ktorý vám chutí. A ďalšia dobrá rada je, že nekupujte si len jeden stále rovnaký med, ale tiež aj v tomto je dobrá pestrosť, aj radosť z toho ochutnávania a z tej konzumácie a je dobré mať alebo si kúpiť aj iný med ako iba jeden druh a častokrát sa aj to použitie aj v kuchyni alebo pri konzumácii líši podľa toho, aký je to druh. Poviem príklad. Ja si sladím kávu medom. Uh-huh. A pritom je veľmi dôležité, aký med tam dáte, alebo keď si dáte do kávy aromatický lipový med, tak pokazíte jedno aj druhé. Takže do kávy si dávam medy, ktoré majú neutrálnu chuť a prakticky tú kávu iba osladia, ale nemenia chuť tej kávy výrazne. To je napríklad agatový med alebo niektoré kvetové medy. Naopak, keď si chcem pochutiť a chcem si dať na čerstvé pečivo s maslom med, tak volím práve možno ten lipový med alebo medovicový med alebo podobne. Do čajov bylinkových, do lipový med napríklad a podobne. Dá sa u včelára kúpiť napríklad nejaká degustačná selekcia vzoriek medov, aby som sa rozhodla, že ktorý mi najviac chutí? Mnohí včelári to takto majú. Hej, že ja mám veľmi rád osobný kontakt so zákazníkom, takže väčšinou dávam ochutnávať, ak nemám vyslovene, že vzorky alebo nemám menšie balenia, tak ak ten zákazník sa pre niečo rozhodne a ide si kúpiť, tak mu tú jednu fľašu otvorím a predo mňa ochutná, aby bol uzrozumený s tým, čo kupuje a mohol sa rozhodnúť, takže áno. V obchode vám nikto nedovolí otvoriť si med a ochutnať. To je pravda. Veľa včelárov robí aj ochutnávky medu a ja som svojho času, kým som mal viac času, tak som to tiež rád robil a častokrát som robil slepé ochutnávky. Takže a častokrát som robil aj také, že aj oči mali tí ľudia zaviazané, čiže nevideli, lebo častokrát veľa vieme odčítať z toho, že keď je to bledý, číry, tekutý med, viem, že je to agát, ale keď máte zaviazané oči, tak ste odkázaná vyslovene iba na tú chuť. A tam mi potom vychádzali veľmi zaujímavé veci, že to, čo mi ľudia tvrdili, že aké medy sú podľa nich najlepšie, ktoré im najviac chutia, tak sa to potom pri tom slepom teste sa ukázalo niečo iné. To je zaujímavé. Tak hádam, budete ešte niekedy mať viacej času, že by ste znova začali robiť tieto ochutnávky. Ja to robím rád, len hovorím, keď musí byť na to čas. Jasné. Často sa teraz aj spomína, aj vidíme vlastne vo výbere medu pastovaný med. Čo to znamená? Aký to je pastovaný med? Pastovanie včelári odkúkali v podstate od zmrzlinárov. Je to úprava medu, ktorá sa používa pri medoch, ktoré rýchlo kryštalizujú a kryštalizujú tak, že ten med je veľmi ťažké nabrať. Napríklad repkový med vám dokáže skryštalizovať takým spôsobom, že na ňom ohnete nerezovú lyžicu. Čiže potom samozrejme pre spotrebiteľov je taký med problém, takže včelári rozmýšľali, ako tento problém vyriešiť a inšpirovali sa zmrzlinármi, kde zmrzlinári, keď majú tú masu na zmrzlinu, tú surovinu, keby ju dali iba do mrazničky, tak by im vznikol vlastne kocka ľadu. Hej? By im to zmrzlo celé. Takže aby dosiahli tú krémovú konzistenciu, tak počas mrazenia v tom mraze vlastne tú zmes premiešavajú, aby bola v pohybe. A to miešanie vlastne bráni tvorbe veľkých kryštálov a tá zmrzlina zmrzne, ale vo forme trbulinkých kryštálikov a zachová si tú krémovú konzistenciu. A to isté robia včelári vlastne s takýmito medmi. Ten repkový med, keď sa vytočí, on je tekutý. Keď začne kryštalizovať, to znamená, že včelár vidí, že už začína meniť trošku farbu, tak sa ten med mieša
nemusí sa miešať neustále, ale raz, dvakrát za deň sa premieša a to vlastne vytvorí rovnaký efekt, že ten med síce skryštalizuje, ale tie kryštaliky sú veľmi drobulinké a ten med si zachová pastovú konzistenciu, ktorá sa už následne nemení. To je veľmi dobré prirovnanie s tými zmrzlinármi. Lebo vlastne úplne som si to vizualizovala. Teda v sortimente medov existuje veľmi veľké množstvo druhov, niekedy ľudia sa možno aj trochu v tom strácajú. Aké druhy teda medov poznáme, alebo ako ich vieme rozdeliť? Také hlavné delenie medov sú na dve veľké skupiny. Prvá sú nektárové alebo kvetové medy a druhá veľká skupina sú medovicové medy. A to delenie je založené na tom, z akej suroviny v podstate včely ten med tvoria alebo vyrábajú. A tie nektárové medy sú z nektárov kvitnúcich kvetov, kvitnúcich rastlín a medovicové sú s výlučkou, ktoré vylúčujú vožky, mšice, méry, jednoducho hmyz, ktorý napicháva pletiva rastlín a prebytočnú vlastne miazgu alebo šťavu vypušťajú, tá je sladká a zbierajú to mravce, včely, osy a podobne. Takže to je také hlavné delenie. Pokiaľ nie je ten nektár pri tých kvetových medoch iba z jedného zdroja, tak med označujem ako kvetový med. Pokiaľ viem bližšie určiť, že je to čistý agátový med, že ten nektár pochádza iba z kvetov agátu, alebo je tam drevivá väčšina, tak môžem bližšie určiť, že sa jedná o med agátový, alebo repkový, alebo lipový a podobne. Samozrejme, že keď kvitne ten agát, povedzme, tak kvitnú aj iné rastliny. A tu sa využíva ďalšia vlastnosť včiel, že oni sú veľmi ekonomicky zdatné, by som to nazval. Istej politickej strane by sa to veľmi páčilo, lebo ja včely volám excelovský druh. Oni si vedia vyhodnotiť jednoducho, že tuto v tejto oblasti je veľká koncentrácia kvetov na nejakej ploche alebo v nejakom priestore. Zároveň v tých kvetoch je, čiže nemusia sa veľa nalietať, zároveň v tých kvetoch je veľa nektáru a zároveň v tom nektári je v ňom veľa cukru. Cukrov, teda glukózy, fruktózy a ďalších. Že je to, oni si nájdu ten najbohatší zdroj a potom nosia iba z neho. Čiže týmto je zabezpečené, že tie druhy potom sú jednodruhové. Častokrát sa stretávame so označením horský med alebo lesný. Toto nie je úplne šťastné, alebo nie je to korektné označenie, lebo horský med častokrát si ľudia spájajú s tým, že by to mal byť medovicový med, ale v podstate by som tak mohol označiť akýkoľvek med z horského prostredia, čo kľudne môže byť nektárový med, povedzme z malín a podobne. Čiže vždy sa ja pýtam bližšie potom toho zákazníka, že čo si predstavuje, akože čo ty myslíš, že chce lesný med alebo horský. Tam ma ešte vlastne zaujíma jedna vec, ako vy vlastne viete, že tá včela bola napríklad na tom agáte? No, v procese evolúcie aj tie rastliny bojovali o opeľovača. Jednou z takých dobrých stratégií bolo, že kvitne vtedy, keď nekvitne ten konkurent. Takže postupne sa vlastne udialo to, že tie rastliny sa tak vyvinuli, že kvitnú od skorej jary do neskorej jesene, aby tie opeľovače vlastne ten hmyz našiel si ten zdroj počas celej sezóny a tie hlavné medonosné rastliny kvitnú po sebe a to včelári využívajú. V našich podmienkach, tuto v okolí Bratislavy a na nížine, takou prvou znáškou sú hlavnou sú ovocné stromy. Potom častokrát znášku z ovocných stromov včelári ešte nevytáčajú, lebo vtedy sú ešte včely v takom prudkom rozvoji a to, čo prinesú, tak spotrebujú. Takou prvou znáškou, čo sa určite spravidla vytáča, tak je znáška z repky olejnej. Potom nasleduje agát. A tuto máme posledné 10 ročie veľký problém práve v dôsledku klimatických zmien, pretože tým, že sa nám veľmi rýchlo na jar oteplí, tak sú pomílené tie spúšťače tých rastlín, že kedy majú začať kvitnúť. Oni to majú, spravidla sú také dva hlavné spúšťače. Jedným je fotoperióda, to je dĺžka dňa, že keď sa začnú predĺžovať dní, a druhým spúšťačom je teplota. A
A niektoré sú citlivejšie rastliny na tú teplotu, niektoré práve na tú dĺžku dňa, že čakajú aj keď už je veľmi teplo, tak čakajú s tým skvitnutím, kým nenastane tá správna dĺžka dňa. Čo nám spôsobilo to, že sa nám prekrývajú doby kvitnutia rastlín, ktoré v minulosti kvitli pomerne s nejakou prestávkou časovou od seba. Hej? A tým typickým príkladom je repka agát. Ja som zažil doby, keď bolo ešte od kvitnutia repky po začiatok kvitnutia agátu bolo približne týždeň, 10 dní bola pauza, kedy včely vlastne dokázali ten med zahustiť z repky, včelár ho mal čas vytočiť, vrátil prázdne plasty s medníkmi na včely a potom včely doniesli vlastne čistý agát a bol ďalší jednodruhový med. Ja už na Záhorí a Bratislave takmer nie som schopný vlastne dorobiť jednodruhový čistý agát. Takže riešim to v podstate tak, že vytáčam až po sezóne a vytáčam všetko naraz. A jedným z dôvodom bol práve toto, že vlastne bol veľký problém dorobiť jednodruhové medy, až častokrát to nebolo možné. A druhý dôvod je veľmi vysoké teploty a sucho v lete a s tým súvisiace vlastne nedostatok nektáru pre včely. Takže ja nechávam, aby som nemusel v lete včely krmiť, kedy mám najviac práce aj inej, tak nechávam im vlastne ten med, ktorý doniesli ešte na jar a vytačam to vlastne, dá sa povedať, ku koncu sezóny včelárskej, čo je v lete, koncom leta. Následne, ak je to potrebné, tak ešte keď odoberiem medníky, tak dokrmím včely a nachystám ich na zimu. Super. Aký druh medu máte vy najradšej? Dá sa to? Máte rád iba jeden druh medu? Mám rád ten med, ktorý sa predá. Ale nie. Ale vy osobne Ja osobne nemám vyslovene favorita, lebo hovorím, je to presne tak, ako som vravel, že na rôzne účely sa hodí iný med a taktiež, aj keď máte neviem aké obľúbené jedlo, ale 365 dní v roku by ste ho nedokázali jesť. Takže rovnaké je to aj s medmi. Medy, ktoré jeme u nás v rodine, sú také, čo keď naberám med z konvy a ostane mi akurát na spodu, že mi to nevidie do toho kila, tak vlastne takéto tie v úvodzovkách zbytky a rôzne, z rôznych koniek, z rôznych druhov, takže to je ten med, ktorý máme spravidla doma v kuchyni. A čo sa týka chuťovo, tak skutočne asi neprekonateľný v našich podmienkách je lipový med, hlavne keď je ešte niečo v tej lipe primiešané, napríklad gaštan jedli a podobne. Primiešané myslím, že včely doniesli nektár z viacerých druhov a tieto medy sú fantastické. Ja včelárim na Nížine a Bratislave, na Záhorí a Bratislave, takže tuto veľmi nemáme tie horské medovicové medy, ale tie sú tiež taktiež chuťovo veľmi cenené aj svojimi vlastnosťami, takže to je vlastne taká druhá topka. Medovica a lipa. O mede sa hovorí, a tiež to je možno mýtus, že by sme ho nemali dávať do horúceho nápoja, alebo teda nekontrolovane zohrievať, že môže teda stratiť rôzne prospešné látky. Je to pravda? Je to aj pravda, aj nie. A vysvetlím. Väčšina toho objemu, hej, to, čo v tom mede je, tých jednotlivých zložiek, keby sme si to ako keby rozdelili chemicky, tak sú veľmi lacné suroviny. Je tam voda, je tam glukóza, je tam fruktóza, niektoré ďalšie jednoduchšie oligosacharidy a niektoré polysacharidy. To, čo robí med medom a čo je tamto cenné, tak sú látky, ktoré sú tam vo veľmi malých množstvách. Sú to rôzne farbivá, rôzne enzymy, rôzne minerálne látky, rôzne bielkoviny, aminokyseliny a tie mnohé z nich sú citlivé na teplo. Hej. Keď hovorím látky na báze aminokyselín a bielkoviny, tak tie degradujú teplom, vaječný žltok napríklad. Naše telo je vlastne zložené, ten hlavný stavebný prvok sú bielkoviny
Takže tiež, keď varíte mäso a podobne, tak vlastne tá zmena štruktúry je tým, že tá bielkovina sa zgrcne v podstate, že sa zničí ako keby. No a to isté sa môže diať vlastne s tými bielkovinami alebo rôznymi látkami, ktoré sú v mede. Takže preto je dobré med určite nevariť. Určite nie. Hej, čiže v podstate, keď použijete med do pečenia, tak prichádzate o drevivú väčšinu jeho tých prospešných látok, zdraviu prospešných. Teraz nemyslím nutrične prospešných, lebo nutričná hodnota sa nezmení. Takže keď ste chorá, tak a pozeráte sa na med ako na liek, tak nerobil by som to tak, že nedal by som si sáčok čaju do šálky a rovno lyžičku medu a nezalial by som to vriacou vodou. To fakt zničíte. Čiže len pridať asi med neskôr. Ale keď si spravíte čaj a už ho viete piť, je stále horúci, ale neobaríte si ústnu dutinu, lebo v ústach máte tiež tie bielkoviny, čiže keď už sa nezničia tie bielkoviny, čo máte, ktoré tvoria tkanivo vlastne vášho tela, tak nezničíte, tak je tá teplota toho čaju taká, že sa nezničia ani tie látky, ktoré sú v tom mede. To je veľmi jednoduchý návod. Takže ako náhle ten čaj už dokážete vypiť, kľudne si tam môžete dať ten med. Čiže vlastne len počkať. Trošku počkať. Takže nedávať ho hneď. Nemusí byť studený ten čaj, to tým chcem povedať, hej. Čiže môže byť kľudne horúci, ako náhle sa neobaríte, už si ho môžete osladiť. No, trošku sme to už načali, ale teda aké sú také najznámejšie zdravotné benefity medu? Alebo sú možno nejaké benefity, ktoré aj bežná verejnosť nevie a možno by ste sa chceli o ne podeliť? No, med sa používa aj v medicíne. Poznáme tzv. Medicínske medy, čo je v podstate normálny prírodný med, ktorý sa ale ešte v podstate vydezinfikuje, spravila nejakým žiarením, lebo som vravel, že med obsahuje aj kvásinky, aj rôzne iné mikroorganizmy, takže tie sa zabijú a potom sa používa, môže sa ten med používať kľudne v medicíne na liečenie veľmi ťažko hojiteľných rán, bercové vredy, rôzne povrchové zranenia väčšieho rozsahu, popaleniny, otvorené rany. Kvôli tomu, že med, keď sa zriedi, tak má veľmi účinné antibakteriálne, antivirotické, antimykotické vlastnosti. Rôzne druhy medu majú túto vlastnosť rôzne vyvinutú, čiže sú medy, ktoré majú veľmi dobré tieto vlastnosti. V našich podmienkach sú to medovicové medy, lipový med, už spomínaný. Poviem príklad, Slovenská akadémia vied vyvinula metódu presne na meranie tejto biologickej aktivity medov a porovnávala to napríklad s manukovými medmi, čo sú medy, ktoré sú tým preslavené. Sú to medy zo Nového Zélandu a Austrálie, z kríka manuky, kde vlastne tá aktivita je veľmi vysoká a tie medy sú veľmi drahé. Tá cena už teraz o niečo klesla, ale to boli $100 austrálskych za kilo medu takéhoto. A zistilo sa, že naše medy majú veľmi porovnateľné tieto vlastnosti. Ja taktiež, keď mám nejakú väčšiu odreninu alebo väčšie zranenie, tak si potriem medom a tak to prelepím. Je to fantastické pre deti, kvôli tomu, že ten med vlastne pôsobí 3 spôsobmi. Jeden je taký, že vyslovene má tú antibakteriálnu vlastnosť, že ničí prípadnú infekciu. Ďalšia vec je, že priamo do rany, tam, kde prebieha ten hojivý proces, dostanete energiu, dostanete výživu, glukózu, fruktózu. A ďalší výrazný benefit je, že jedná sa o tzv. Mokré hojenie. To znamená, že sa med bráni tomu, aby sa vytvorila chrasta. Keď máte väčšie zranenie povrchové, ktoré je krvácavé a previažete si to obväzom, tak sa vám po chvíli vlastne vytvorí chrasta, častokrát spojená s tým obväzom a pri preväzovaní si ju neustále tú ranu obnovujete, alebo tú chrastu strhnete. A toto je vlastne ten med tomu bráni. Čiže tá rana sa vám hojí, ale bez toho, aby sa vytvorila chrasta. Ale teda je dobré na to použiť ten medicínsky med, alebo môžeme si to naozaj natriediť medom, ktorý mám doma?
Tie medicínske medy sú skutočne kontrolované, takže tam máte 100% záruku, že si nezanesiete žiadnu infekciu. Tam závisí od toho, ako má človek imunitu. Sú ľudia, ktorí majú zníženú imunitu, ktorí prechádzajú liečbou, kde sa tlmí vlastne ich vlastná imunita, takže tam je na mieste používať medicínske medy. A pokiaľ sa jedná o inak zdravého človeka s normálnou imunitou, tak ja si normálne na tento účel používam svoj med. Jasne. Ale je to na zvážení každého, prípadne na konzultáciu s lekárom, ale mne to funguje veľmi dobre. Super. My sa rozprávame teda pred Vianocami a aj med je jedným z ich takých tradičných symbolov, aj naši rodičia, predkovia, ale aj my vlastne med máme ako súčasť tradícií na tom vianočnom stole. Prečo práve med je akoby takou dôležitou súčasťou Vianoc? No, pretože je to štedrá večera a tým, že má byť štedrá, tak vlastne všetky tie poklady potravinové by mali byť na tom stole a med medzi ne určite patrí. Majú aj včelári nejaké špeciálne vianočné tradície? Neviem. Ako nemyslím to, že sa teraz vy doma oblívate medom, keď ho máte tak veľa, ale či máte nejakú špeciálnu tradíciu? Nie, nemám. Ten med máme na stole, podáva sa spolu s cesnakom a tak ako vlastne väčšina ľudí na Slovensku. Taká tradičná vianočná večera. Ja aj touto cestou chcem poďakovať Tomášovi Blaškovičovi za to, že sa s nami rozprával práve o téme medu a že aj vďaka jeho veľkým znalostiam mohla vzniknúť táto špeciálna epizóda a veríme, že ste sa teda aj o téme medu dozvedeli rôzne informácie, ktoré ste nevedeli, prípadne ste si možno potvrdili informácie, ktorými ste si neboli istí. Ja Tomášovi ešte raz veľmi pekne ďakujem. Do počutia.